Dobre, než s vama jediná sme povedať, že boli so publiky baječné, tak jak Kurt predstavil Števko všetkých svojich kolegov, dovolte, že by ja predstavil ešte svojho, Milko Gaman. Ale je to takým zvykom, že ja začínam aj končím. Tyto, to je kuň nad koňami. Minule mi hovorí Ander, a čo, my sme takí starí, že my sme sa ešte nezalížovali? Ale piči, idem na staré roky nohy do kalíči, alebo ako svato. Ander, ja mám kamaráta, býva síce na 12. poschodu, ale umach lyžov, keď chceš, vybere sebe kalico, pôjdeme zaližovať na 2-3 dní. A ľudia, no, ideme. Zobrali sme lyže, a on to zovešli, že dolu pôjdeme ťahom. Dolu idem na lyžovanie. 12 poschodia, ty si šalený, ty až tak lyžuješ. Idem na lyžoch. Ľudia mu še puštil na tých lyžoch z 12. poschodia. Na 4. poschodie jedna vyšla z bytu, strískali ju tam, zlamala nohu aj ruku, sanitka ju zobrala. Ja celú noc nespal, ty konu jeden, sumár mu telefonujem, znáš, jaký z toho môže byť prúser? Kúpiš veľký dezert, veľkú kyticu kvetov a ideme ju navštíviť za všeho spravedlnicu. Takže aj stalo, prídeme do špitalu a ja hovorím, prosím vás, včera podvečer nedonesli tu nejakú pani so zlamanú nohu a so zlamanú ruku. Hej, donesli ju, ale odnesli ju na psychiatriu, lebo tvrdila, že ju dáte lyžiar na schodoch hrať. Kulta kuňárko. A dneška teraz, keď už meníme, musíme šporiť, však čujete toto všetko, čo sa trepe v tej televízii. A niekde prišlo som do takého nejakého nového obchodu, že učia zákazníkov šporiť. Ja prídem a hovorím, prosil by som si granule pre psa. A psa máte? Isté, že mám. No ale to nestačí. To musíte doniesť papier z úradu, že máte psa, alebo ho doneste tu, aby sme videli, že máte psa. Inak vám nemôžeme predať. No Bože, tak išiel som domov, prídem s obsom, dali mi granule. O 2 týždne potreboval pre mačku do tašky. Prídem do obchodu, tu je mačička moja, potrebujem pre ňu granule. No vidíte, paráde, že ste sa naučili obchodovať. O 3 týždne som doniesol takú veľkú krabicu, na vrchu bola dzíra a ten obchodník upchá ruku. Pre Boha, veď to je áno, potrebujem toaletný papier.